Priatelia, týždeň za nami a sme tu s ďalším vydaním relácie Veci verejné. Najprv nejaká poznámka k budúcim vysielaniam, tak presne o 7 dní bude štedrý deň, štedrý večer. A to je naozaj extrémne nevhodný termín na politiku. To znamená, že budem pauzovať a teda budúci týždeň v nedeľu určite nebude relácia. Ak by sa niečo výnimočné stalo v priebehu týždňa, tak by nejaká mimoriadná, ale nie v nedeľu. Naozaj ľudia si musia oddychnúť od tejto silne toxickej a silne, no, nechcem dať nejaké nechutné prívlastky politiky, takže tento týždeň bude úplne že vypauzovaný. No a potom je ďalší týždeň Silvester. A tam ešte rozmýšľam s kolegami, asistentami, či urobíme nejaké špeciálne silvestrovské číslo, kde najvýznamnejšie udalosti roka, ktoré boli spomínané vo VVčkách, dáme a nastriháme tam. Aj podľa reakcií, aj podľa počtu ako videní a tak ďalej, alebo nejaké pasáže, možno aj troška vtipné v zmysle, keď ma do biela vytočil kto iný ako Matovič, a teda, že sa to zo mňa linulo, že spomenul som nejaký jeho exces a potom to už išlo samo a som sa neovládol, tak aby ste si troška možno oživili záchvevy mojich nervov a vysokého tlaku a všetkého, alebo niečo také, skrátka uvidím. Nechcem to robiť tak, že nadľahčené, skôr možno taký sumár tých najdôležitejších vecí, aj podľa toho, ako ste to vy vnímali, ale ten Silvester nesľubujem na 100%, ale potom teda určite už toho 7., teda po troch kráľoch, by malo ostať, takže jedna relácia určite bude pauzovať, druhá nebude asi k aktualitkám, ale bude taký nejaký sumár. Napíšte mi aj to, že teda či očakávate skôr taký, že seriózny prehľad najdôležitejších udalostí roka a prípadne výhľady, čo nás čaká v budúcom roku, alebo skôr taký zostrih, ale skôr bude taký zostrih. No a potom toho 7. už samozrejme v normálnom štandardnom režime. No, poďme k tomu, čo sa deje teraz v parlamente. Tak samozrejme je tu, pokračuje klasický filibuster, to znamená extrémna obštrukcia, extrémne hlúpe naťahovanie času, nepredstaviteľne prostoduché vystúpenia, pročka a podobne. Ale viete čo, ja som tak rozmýšľal, že čo je pre mňa esenciou, najdôležitejším politickým posolstvom tohto týždňa, a poviem vám, že je to niečo iné. Je to niečo, čo v plnej a ohyzdnej nahote ukazuje, čo dokážu robiť progresívci a šimečkovci. Lebo viete, ja som zlomil palicu nad olajňákmi, títo sú pre mňa úplne odpadoví ľudia, tam nič okrem zloty a nenávisti nenájdete. Ale ešte som si chvíľu tak myslel, že tí ostatní, teda kádhaci, progresívci, saskári, sú ľudí, s ktorými sa takmer na ničom hodnotovo a programovo nezhodneme, ale že v podstate nebudú robiť politiku spálenej zeme, dokážeme s nimi komunikovať, nemusíme sa urážať a že majú nejaké hranice pri politickom boji. To, že robia tie akože protesty, no však nech robia to, akože dobre, sme v demokratickej krajine, každý si môže kultúrnym, nenásilným spôsobom povedať svoj názor. Ale čo je totálne unfair, čo je totálne za všetkými hranicami a čo je, by som povedal, hodné byľaka, je, že sa snažia zvrátiť vnútropolitický vývoj na Slovensku z Bruselu. A že sa snažia vyvolať ilúziu o tom, že tu nás sú nejakým šialeným spôsobom pošliapávanie právny štát, ľudské práva, neviem čo všetko. A sú ochotní robiť všetko preto a riskovať, že Slovensko príde o miliardy z eurofondov, len aby
zachránili nejakého Podliaka a Lipšica, musím to tak povedať, že Podliaka, lebo naozaj to, čo je za ním. A toto je ťažko, ale ťažko za všetkými čiarami. Toto je naozaj vlastizrada a to som naozaj zvedavý, čo si o tom vy myslíte. Prosím vás, spíšte mi. Toto je naozaj na úrovni pozývacieho listu. Nevieme vás poraziť v otvorenom a férovom boji, v férových voľbách. Nechceme... No tak nech to urobí niekto zvonku a keď nie, tak nech celé Slovensko trpí za to, nech prídu župy, mesta, ministerstva, všetky eurofondy, programy, lebo Lipšic musí prežiť, aj keď je to nekonečný Podliak a v podstate je to nepodstatné, ale všetko obetujeme politika spálenej zeme. Viete, ja si pamätám, že v roku 2006 prišla nová vláda, teda tá známa trojkoalícia Smeru SNS a HZDS. A vtedy tupo prostoduchý Peter Šťastný začal tliachať, že vyhrali bolševici komunisti a teraz Európska únia príde a dá sankcie a zachránime reformy, lebo akože rovná daň a zníženie daní pre korporácie je dôležité a keby sa tohoto dotkol, tak to je koniec sveta a my sme síce prehrali, ale Brusel nám dá sankcie, lebo si dovolíme aj zvýšiť dane pre korporácie alebo pre vysoko zarábajúcich ľudí. Samozrejme pri Šťastnom a nič neprekvapuje, to je naozaj, že Biľakov rád, a teda akože Biľak bol ťažký intelektuál voči Petrovi Šťastnému. Petr Šťastný je najväčší ľudský odpad a je to, viete, intelektuálne akože na úrovni pročka. Oni si môžu sadnúť, objať sa a povedať, sme z jedného cesta. Každý rovnako sprostý, každý rovnako agresívny, každý rovnako tupý a každý rovnako vlastizradný. Petr Šťastný je najväčšou hanbou slovenskej politiky, kde sa dostal iba náhodou. Nehovorím, ako hokejista bol nie až taký zlý, ale ja to som tak akože jemným vtipom povedal, že viete, ja to vlastne chápem. Hokej je tvrdý šport a teda akože častokrát boli aj otrasy mozgu a on tam síce nič veľmi nemal, ale aj to málo, čo mal, tak bolo tak otrasené, že potom to rezultovalo do toho, čo mal. Úplne vrchol bol, keď si takáto nula, takýto Biľakovský derivát chcel dokonca, že za prezidenta, tak to už bolo úplne za všetkými čiarami. To už môže kľudne aj pročko ísť, ale dobre, však nakoniec aj jeho vlastní povedali, že hop hop, že nie. A on ešte bol tak hlúpy, že to všade možné rozhlasoval rezume. To, čo robia progresívci v Európskom parlamente spolu s Nicholsonovou, je niečo, čo ich absolútne deklasuje. Mali by si všetci dobre zapamätať, kto sa snaží vnútropolitický vývoj zvrátiť zvonku. Je to presne rovnaký princíp, ako čo urobili Biľakovci, Jindra, Kolder a všetko toto proti Dubčekovské vedenie Politbíra v roku 68. A títo ľudia dostali väčší Biľak vlasti zradcov. A toto robí Šimečka. Šimečka sa stáva hrdým, alebo nehrdým, hanebným nástupcom Vasila Biľaka. A dúfam, že si to dobre uvedomí, ak mačím, ale zase on úplne hlúpy nie je. Ale toto je za všetkými čiarami. Keď som bol v diskusii s pani Holečkovou, šéfkou klubu, tak KDHci sú v tomto taký troška akože zmierlivejší. Nedokázala jediným slovom, jediným vetom tento vlastizradný počin obhájiť. A počul som aj Majerského a on teda hovoril, že však sa ho pýtal Pellegrini, vy chcete, aby ste prišli o granty, o európske dotácie? Vám na župe? To vám stojí naozaj nejaký Lipšic za to? Tak on teda povedal, však ľudia, ktorí to sledujú, hlasovania a vystúpenie v Európskom parlamente, tak zistia, že ako KDHci, ako Štefanec a Lexman,
Dúfam, že neklesnú tak hlboko, že už hlbšie sa ani nedá. Bolo aj veľmi dobré vystúpenie, asi dvojminútové, minúta 56, kedy komisárovi pre spravodlivosť Beňová teda veľmi spagruky a veľmi tvrdo odpovedala, to si kľudne môžete nájsť. A ja som mal vždy taký dosť rezervovaný postoj k Beňovej, ale toto vystúpenie musím pochváliť, lebo naozaj povedala to odpľúc, povedala to naštvane, ale povedala to presne. Kde ste boli, keď vo väzeniach umierali ľudia ako Krivočenko? Teda nepovedala o tých nezákonnostiach, nehovorila ad exemplum, ale obsah bol podobný, inými slovami. Kde ste boli, keď tu zatvárali politicky nepohodlných nominantov? Keď zatvárali ľudia a tragické úmrtia boli v väzniciach, či už Lučanské alebo Krivočenko? Kde ste boli, keď tá chunta znásilnila celý národ? Vtedy vám to bolo v pohode? Vtedy bola úplne, že OK, demokracia? Tak akože tá neslýchaná arogancia tých ľudí, mimochodom na tom akože vypočutí bolo možno 40 ľudí z 726 koľko členov Európskeho parlamentu. Samozrejme, boli tam 14 slovenskí europoslanci. A bolo by dobre, a budeme to robiť, dávať všetkých hlasovania, všetkých vystúpenia, ako do vlastného hniezda si teda špinia. Dobre, toto je vec, ktorá je pre mňa najdôležitejšia, preto lebo ukazuje sa, kto je kto. A ukazuje sa, čoho všetkého sú progresívci schopní, že niečo ako národnoštátne záujmy sú pre nich nič. A v mene toho, aby zastavili jedného človeka, ktorý tam nikdy nemal byť a ktorý ho to má strašne veľa za ušami, tak sú schopní urobiť všetko preto, všetko, čo je v ich silách, aby ochudobnilo Slovensko eurofondy. Myslím, že také jednoduché to nebude. Fico si to konzultuje. Ja som už vravel aj v minule, že eurokomisári a ľudia, ktorí mi konzultujú tieto veci ohľadne špeciálnej prokuratúry, tak vlastne nemajú v zásade problém, pokiaľ budú zákonní sudcovia a špecializovaný trestný sudca nebude rušiť. Zákonní sudcovia ostanú, takže verím a dúfam, že to budú psie hlasy, ktoré nepôjdu do neba. Ale schopnosť, charakter tých ľudí ísť až takýmto spôsobom, a keď to nedokážeme zvnútra, keď nám voliči povedia, nechceme vás, tak Brusel zariadi, to je naozaj na úrovni pozývacieho listu v roku 68. Ešte k tomu jedna ďalšia taká menšia poznámka. Americký veľvyslanec napísal Ficovi list, kde ho poučuje, šticuje a hovorí, že teda čo si to dovoluje, že akým právom si on teda chce rušiť špeciálnu prokuratúru a nášho chránenca Lipšica a tak ďalej. Samozrejme je to s istým nadneseným parafráza, ale ja si pýtam jednu vec, akože, že to čo má znamenať? Predstavte si opačné garde. Spojené štáty príjmu nejaký justičný zákon, ktorý nejakým spôsobom upravuje justičný systém Spojených štátov. Slovensko by vstupovalo, slovenský veľvyslanec by písal americkému prezidentovi, že čo si to dovoluje, že akože to čo je? Ja sa pýtam jednu základnú a principiálnu otázku. To, že tajterlíci z Európskej únie, eurokomisár sa k tomu vyjadrujú, sa dá do istej miery, ani nie že obhajiť, ale vysvetliť tým, že sme v Európskej únii, prijali sme nejaké záväzky a teda akože keď niektorí vlastizradci vykrikujú, že je tu koniec sveta, zajtra, keď sa príjme ten zákon, slnko nevíde, tak dobre, povedzme, že sú nejaké väzby, mali sme prístupovú zmluvu a tak. Ale pre Boha, aké väzby máme na Spojené štáty? Čo sme my, 51. krajinou Spojených štátov? Akým právom si americký veľvyslanec hodnotí a pouča našu vládu, že aký zákon smie alebo nesmie akože prijať? To je čo za arogancia? To on si myslí, že sme gubernia? Však je veľmi dobré, že Fico mu veľmi ostro, je to asi týždeň a pol, čiže mohol som tam minulý týždeň, ale v tomto kontexte mi to veľmi dáva zmysel. Čiže to, čo je za absurdita? To, kde si oni myslia? Že my sme nejaká banánová republika?
alebo 51. štát Spojených štátov? Ja sa pamätám, že keď boli zákon o registráciách cirkvi, tak vznikla tiež podobná, ale akože neslýchaná, nie že agresia, ale arogancia, kedy samozrejme Američania mali veľký záujem, aby scientologická cirkev sa etablovala na Slovensku, brala podporu zo štátu, mala vplyv pôsobiť na školách, všetko, čo majú registrované cirkvi, a vtedy sa prijímal zákon, ktorý toto znemožňoval. A predstavte si tú neskutočnú drzosť. Veľvyslanec Spojených štátov prišiel na výbor. A protektorsky hovoril poslancom, že vláda Spojených štátov očakáva, že budú konať tak a tak. To čo je? Toto si ani premiér, ani nikto nedovolí. Jednoducho oni nás majú za úplných poskokov. Však samozrejme, ľudia typu Korčoka to berú fajn a povedia, že to je ochrana a rozširovanie demokracie, ale je toto možné? Akože prosím vás, napíšte si mi, čo si myslíte o tejto arogancii. Je toto akože normálne? To, čo si oni dovolujú? Akože fakt, no povedzte mi, ja neviem, však tento kanál pozerajú ľudia, ktorí ma nemusia celkom, a možno majú iné názory a niektorí z druhej strany, ale tak ak ste takí, ktorí počúvate, tak povedzte mi, že či toto je úplne v poriadku? Akože my sme nesvojprávna republika? To, čo je za arogancia? No nič, som naozaj zvedavý, k tomu sa fakt vyjadrite, lebo mňa to extrémne pobúrilo. My sme naozaj, akože dúfam, že nie len formálne, ale reálne nezávislí. Ono je to samozrejme rôzne pri rôznych vládach. Myslím si, že prezidentky Čaputovú alebo kandidáta prezidentského Korčoka to vôbec nepobúrilo. Ale som absolútne presvedčený, že väčšina ľudí z môjho kanálu bude krajne pobúrená. Minimálne tak, ako som pobúrený ja. Dobre, poďme k ďalším veciam protesty. Viete, je tu filibuster. Samozrejme, riešime to tak, že rokovania sú 24. hodiny. A o čo týmto ľuďom ide? Naozaj nedokážem pochopiť. Ak si myslia, že sa rozpadne koalícia kvôli tomu, tak naozaj nie. A dobre, možno sa im podarí, že to nevyjde, teda, že nebude schválený zákon do konca roka. Účinnosť toho zákona mala byť 15. januára, no tak bude 30. januára. Čo teraz? Viete, čo ja nedokážem pochopiť, je také pre mňa extrémne prostoduché veci, že každý deň s špeciálnou prokuratúrou je dobrý deň. Akože, či bude o týždeň dlhší, alebo týždeň kratší, to čo? Akože, toto vám stojí za to? Za to, že áno, tam, viete, bol taký veľmi vtipná výmena názorov z jedného poslaneckého klubu. To nejde o to, že my tam sedíme, alebo teda hlavne tí, čo majú službu, a však opozícia to robí, tak nech si to pekne oddre alebo odsedí. My tam máme samozrejme len službu, aby teda neurobili nejaký exces, akože opozičníci, keď je tam menej koaličných. No ale tam, že teda aj tí obslužný personál musia byť do 24., lebo opozícia si povedala. A teraz tam bol Krupa, vyvrieskoval tam, že musia mať prešťasie, musia mať príplatky, neviem čo všetko. A že teda o 19. dali podnet, že teda do 20. má byť bufet. A ten hlupák si s prepáčením ani nezistil, že vlastne on o 19. tak či tak končí. Na to dal procedurák Hlina, že on nemôže vykonávať poslanecký mandát, keď nemá full service a nemá teda do 24. bufet a reštiku a neviem čo všetko. To sú choré veci, ako jedna ruka nevie, čo robí druhá. A oni sú až tak smiešní a trapní, že idú vlastne procedurákmi proti sebe. Samozrejme, že obslužný personál z organizačného a tak ďalej, ktoré zabezpečujú prenosy, prepisy a neviem čo, čo sú tam, sú platení podľa zákonníka práce, budú mať nadčasy a tak ďalej, budú mať bonifikácie. Ale k čomu to vedie? Tí ľudia z opozície nemajú žiadnu empatiu k tým ľuďom. Však dobre, politický boj, keď sú tam politici a vysedávajú tam hozaj deň, noc, tak si povedia, že dobre, je to váš údel, išli ste do toho, plus minus ste vedeli s kým,
Áno, mohli sme dúfať, že tá Matovičovská chamrať, alebo tá ulička, alebo ten blok hanby nebude, bol vďaka Rómom, dobre, alebo osadám. Ale akože taký ten cynizmus, my sme si povedali, že jedného podvodníka zachránime z toho, čo... Nezachránite ho, nie. A budeme zlé robiť nielen koaličným politikom, ale budeme robiť zlé aj tým pracovníkom, zamestnancom. Tam sa ukáže, aký je cynizmus tých opozičníkov. Ako oni kašľú na tých bežných ľudí, na tie ženy, matky v predvianočnom období, že tiež potrebujú upratať byt, potrebujú pripraviť sa na Vianoce. Je celkom možné, že 23. budeme rokovať, lebo niekto si to tak vymyslel. Neviem. Dobre, toľko k charakteru našej opozície a k tomu, že naozaj nemajú pred ním žiadnu bázeň ani nejakú akože elementárnu slušnosť. Dobre, ľudia si ich zvolili, my to nejak pretrpíme, ale chcem povedať jednu vec, lebo viete, počúvam také všetci, že keď im teraz ustúpite, strátili ste, nie, neustúpime im. Filibuster bude mať maximálne jeden dôsledok, že účinnosť zákona nebude k 1.1., ale bude k 15. alebo 30., ale ono to skončí. A oni skončia. Môžu si robiť, čo chcú, jednoducho majú smolu. A my to vydržíme. No tak čo už? No tak ráno už o 8.00 sú výbory, od 9.00 začína, je skrátená prestávka v parlamente z dvojhodinovej na hodinové. Ešte k tomu máš výbory, to znamená, že častokrát sa niekedy najesť, alebo dobre, však dá sa aj, viete, počúvať výplody génia a pročka, to naozaj nikto nepotrebuje, takže to zase ako my sa vieme najesť aj mimo, keď počúvate tie perly ducha. Dokonca si poviem, že trvalý pobyt v rokovacej sále ťažko ohrozuje duševné zdravie kohokoľvek. To môžete mať aj neslýchané psychicky odolného jedinca, ale buď akože vskypí mu každú chvíľu žlč a teda tlak ide hore, ale ono tam naozaj nemá zmysel počúvať ten hnojomety, ktoré sú tam. Takže to zase, nech si oni hovoria, si to natáčajú a pre svojich dezole si tam potom dávajú super dezole, lebo to, čo dneska Oľano volí, to nemôžu byť normálni ľudia, tak nech sa potom ukájajú medzi sebou. Ale dobre, v poriadku, nech. No, poďme ešte k jednej veci, ktorú je pre mňa veľmi dôležitá a ukazuje, aká nepríčetne pokrytecká Európa. Začali sa prístupové rokovania Ukrajiny do Európskej únie. S čím mám problém? Problém mám s tým, že ako to povedať? Nie, však to je vlastne ono v pohode. Západ si nasiera do huby. Doslova takto. Ešte minulý rok štátny tajomník pre európsku integráciu v francúzsky, povedal som aj meno v relácii, povedal, že to bude tak 20 rokov trvať. Je to úplne jasné. Pred vojnou mala Ukrajina 35% priemeru HDP, akože teraz má koľko? 15? Je absolútne nepriateľné, aby takýto štát bol integrovaný do Európskej únie, však to bola úplná katastrofa. Viete, a potom je extrémne frustrujúce, ja som to tam presne vymenoval, sú štáty, ktoré od prihlášky do začiatku asociačného procesu im to trvalo 14 rokov. Napríklad Srbi, naši bratia, Čierna hora, Severné Macedónsko. Tu niekto príde a je tam hneď lúskom prsty. To je čo? To znamená, žiadne, viete, ja si ešte dobre pamätám, keď taký tajtrlík chodil tu na stále, volal sa, že Verheugen, to bol komisár, a šticoval nás a každú jednu, a vy ste takí nedemokrati, ešte máte toto, a ešte máte v chartu menšinových práv a jazykov a je tam 12 bodov a ešte 13 a 14 a vy tak šialene utlačate tie maďarské menšiny a nemáte ľudské práva a teraz tajtrlíkoval a neviem čo, každé smietko a ako nás neprijať, ako nás ten prístupový proces, všetko museli byť tip-top, každú jednu akože mílnik si tam akože preverovali a fest robili všetko preto, aby sme sa nedostali tak skoro a keď, takže naozaj musíme všetko do bodky splniť.
A chodil tu ako na husle a poučoval nás, aký sme my nedemokraticky, nevzdelaní, nevyspeli, neviem aký. A potom s biedou teda OK, ale boli ešte potom dlhé, dlhé roky prechodné obdobia. Nemali sme účasť v Schengene, mali sme obmedzenie voľného pohybu osôb a kapitálu, a teda minimálne teda čo sa týka zamestnávania bez nejakých limitov. Čiže zase sme ešte boli niekoľko rokov, tie až niektoré, tuším 7-8 rokov boli prechodné obdobia, vlastne Európania druhej kategórie, a tak veľa prekážok a nič, ani milimeter nám nezľavili. A teraz príde rozvratená krajina, ktorá že ale absolútne nie je pripravená, a je to len trapné politické gesto. Trapné politické gesto. O to väčšie, že šéf kancelárie, šéfa NATO povedal, a to je veľmi dobre informovaný človek, a skoro by som si myslel, že to nebol prerieknutie, ale riadený unik informácií, keď už aj v NATO majú plné zuby tohto skomírajúceho konfliktu, ktorý zamrzol, protiofenzíva Ukrajincov bola debakel, a ktorý pred xx mesiacmi povedal niečo v tom zmysle, že však my vieme, že tá Ukrajina nemá šancu, akože nakoniec to bude musieť skončiť nejakým kompromisom, územie za mier. A viete, toto povie človek, ktorý je pri všetkých jednaniach, ktorý je extrémne informovaný. Má informácie, ktoré má veľmi, veľmi úzky okruh ľudí. A potom príde summit a začnú vám tliachať títo pseudo-falošní lídri, že budeme do poslednej chvíle a do posledného dýchu podporovať Ukrajinu, a bude v pôvodných hraniciach z roku 91 a bude tam musieť byť Krym a všetky. Úplná blbosť. Všetci to hodili cez palubu. A to je tá šialená falošnosť. Ja neočakávam od politikov, že nebudú klamať. Ja neočakávam, že zlyhajú. Ja neočakávam nič. Ale čo ma fest, ale fest vytáča, je príšerné pokrytectvo. Ak niečo iné hovoria verejne, bijú sa do prs a realita je úplne iná. A vstup, alebo nie vstup, začatie prístupového procesu, v podstate takmer pár mesiacov potom, čo bola prihláška. V čase, kedy absolútna väčšina podmienok je nesplnená. Potom, ako nás šikanovali za každé smietko. Potom, ako naši bratia Srbi od roku 2009 začali, teda dali prihlášku, a trvalo to tuším 14 alebo 15 rokov, dokiaľ začali prístupové rokovania, ktorí už takmer všetko splnili, ale v podstate dávajú nôž na krk na nepriateľné podmienky. Potom, ako Severné Macedónsko, Bosna Hercegovina, Čierna Hora a tak ďalej. A teraz naraz Ukrajina, najmenej pripravená krajina, je zrazu, akože otvorili sa rokovania. To je tak šialené pokrytectvo. To sú tak trapné gesta, že naozaj to len veľmi, veľmi silný žalúdok môže zniesť. Som veľmi rád, že nie som diplomat, lebo toto by môj žalúdok nedal. Ale chvála Bohu, som človek, ktorý, aj keď je už v politike, má tú odvahu povedať natvrdo, čo si myslí, a podložiť to argumentami. Takže toľko k týždňu. Prosím, píšte, zdieľajte, lajkujte, dávajte si odber, je to veľmi dôležité. Dovidenia.